Som stroskotanec, nemám ani volejbalovú loptu, aby som sa tu hral. A už to začína pomaly odtekať. Máš dvoje? No? To prejdeš. Akože ono to bolo, kleslo to asi tak o 15 čísel teraz. A to som vonku dobrých 20 minút. No, na koich ty vyber, aj ty ich máš tu. Ja ešte raz neviem, či náhodou nemajú trošku dierku, ale... Jaj? Dúfam, že nie. No dúfaj, že nie. Kokos, to asi neobujem. No nevadí, prejdem hoci ako. No to je tiež dobrý nápad. Aj počkaj, ja ku svojmu sa ako, čo tam prestúpim iba? No dobre, bude sranda. No, počkaj, no, tu to mi zober. Je to aj očko. Robím video pre firmu, vieš? Idem ho zaviesť do svojho auta. A čo to zase stavilo do prečoci? Ale počujem, však ja som myslel, že to spadne celá buda na mňa. Vieš čo v sklade je? Vody? Tečie voda, jak pomaly prúdom. Si odomkni. Prídem ku kľúčke, ty si to otvoríš nejako. Tak to je ani šanca, ale otváram dvoje dvere. On najprv otvoril svoje. To nemáme šancu. Počkaj, ja tu nechom. Máme šancu. Ja viem ako, že keď zbehneš tam, ja ich otvorím, no. A potom takto. Ešte. Ešte viac tam asi. Nie, to nepôjde. Prečo? To nepôjde, lebo ty budeš cúvať a hen tam mi to bude, ono. Nič, to budete čižmi, no. Takže aspoň na kusok, vieš, nebudeš musieť ísť. No, veď, hej. No, veď, hej, veď, idem dať čižmi. Aha, jaký frajer. No.